Nemecký spevák Thomas Anders vystúpil na bratislavských pasienkoch, hoci pôvodná zostava legendárnej skupiny Modern Talking, ktorú tvoril s Dieterom Bohlenom, je už dnes minulosťou. Anders dokázal, že sa mu oplatilo pokračovať v speváckej kariére. Na koncerte odzneli nielen hity z najslávnejšieho obdobia, ale aj jeho nové skladby. Koncertný rok 2013 na Slovensku odštartoval naozaj vo veľkolepom štýle. Thomas Anders z Modern Talking si aj po 30 rokoch hviezdnej kariéry svoju profesiu stále pochvaľuje. Cestovanie po svete je vždy vzrušujúce, najmä preto, že stretnete nových ľudí. Je skvelé stáť na pódiu a zabávať fanúšikov. Milujem koncertné pódia, síce je to môj klasický bežný deň, ale o to viac si to vážim. Mnohých fanúšikov pôvodnej zostavy Modern Talking zaujíma, či sa ešte niekedy Thomas Anders spoločne stretne s Dieterom Bohlenom na jednom pódiu. Ľudia majú na Modern Talking krásne spomienky. Pre mňa by bolo zvláštne, keby na pódiu stál jeden 50-tník a druhý 60-tník. Tá predstava mi je čudná. Napriek hektickej profesii speváka má Thomas Anders okrem hudby oveľa podstatnejšie životné priority. Môj syn je pre mňa všetkým, je to jednoduché. On je zmyslom môjho života a hlavne v ňom vidím svoju budúcu generáciu. Z koncertu Thomasa Andersa, Petra Iblova, Teatr